Ahojte, dneska idem žiť na najviac nebezpečné miesto na 24 hodín. Help me, you motherfucker. Ahoj prezident, na najviac nebezpečné miesto. Ty dneska budeš na moje video. Super! OK, ale prosím ťa, nezabij ma. Keď ma nahneváš, toto je urobené na tvoju celú rodinu. Rozumiteľne? Áno. OK, večer, ja ti ukážem, či to všetko na toto miesto. What the fuck? My máme domy, toto miesto, lava, pyramídy a Mars. Ale tá otázka je, čo ty najviac máš rád robiť? Zabíjať ľudí. Počkaj, a ja niekedy zabíjam ľudí. Ja tiež. Ja chcem sa len spýtať sa jednu otázku. A čo je tá otázka? Máš rád sichrové počasie? Áno, ja mám rád sichrové počasie. Prečo sa spýtuješ? To čo sú za počasie?